Kurzy školy ajurvédy v tomto roku sú veľmi pestré vo svojej skladbe. Sú určené naozaj pre každého. Majú rôznu štruktúru, rôznu dĺžku a tiež rôznu cenovú úroveň. Pre ľudí, ktorí sa chcú ajurvédou živiť alebo ktorí ju chcú zaradiť do konceptu svojho podnikania, ponúkame po absolvovaní kurzov možnosť bezplatnej prezentácie týchto absolventov na našej webovej stránke, v našich newsletteroch a všeobecne v rámci nášho marketingu, v celkovej našej propagácii. Ayur Beauty Expert alebo odborník na ajurvédskú terapiu krásy je veľmi obľúbený kurz, ktorý robíme už tretíkrát. Je to 4-mesačný kurz určený pre všetkých, ktorí sa zaujímajú o krásu z pohľadu ajurvédy. Krásu znútra, krásu zvonku. Špeciálne je tento kurz vhodný pre ľudí, ktorí robia v beauty oblasti a chcú rozšíriť svoje podnikanie alebo chcú byť niečím zaujímaví, chcú ponúknuť ľuďom nový prístup na krásu z pohľadu ajurvédy. Forma kurzu sa skladá z živých webinárov, z online lekcií, kedy si študujú záujemci samostatne vo svojom voľnom čase a z 3 víkendových stretnutí, kde sa prakticky učia všetky tie terapie, o ktorých tento kurz je. Kurz začína vo februári. Ayur Yoga alebo Ayurveda pre jogovú prax je ďalší veľmi obľúbený kurz, ktorý opakujeme už, hádam, 10. krát. Je to 4-mesačný kurz, ktorý spája jogu a ajurvédu do takého originálneho systému. Ayur Yoga je nové slovo, je to spojenie ajurvédy a jogy dvoch rodných sestier. Je to kurz, ktorý je veľmi vhodný pre všetkých, ktorí robia jogovú prax. Buď sami pre seba cvičia jogu a chcú sa rozvíjať, alebo sú cvičitelia a chcú ponúkať nový pohľad, respektíve staronový pohľad, lebo joga a ajurvéda vždy kráčali ruka v ruke. V poslednej dobe ich vnímajú ľudia oddelené. Tento kurz je veľmi praktický, má aj veľa štúdijných materiálov, začína vo februári na úloži, budú tam 4 víkendové stretnutia a veľa bonusov. Ajurvéda za 2 kávy je nový modul kurzu ajurvédy, kde v 50 lekciách vysvetľujeme ajurvédu pre laikov aj mierne pokročilých ľudí. Lekcie sú robené tak, že v jednej lekcii je štúdijný materiál, štúdijné videoskripta, náuka o jednej vybranej liečivej byline, ajurvédske terapie alebo ajurvédske liečivé recepty. Každá lekcia stojí 5 € a záujemcovia sa môžu na tento kurz prihlásiť kedy chcú a lekcie sú kupovať v poradí a v rýchlosti, ako im dovolujú ich pracovné povinnosti alebo tempo napredovania ich štúdia. Kurz začína vo februári a bude dostupný priebežne po celú dobu. Večerná škola ajurvédy alebo zdravie vo vlastných rukách je nový kurz, ktorý organizujeme v našom centre v Bratislave. Je určený pre všetkých záujemcov ajurvédy, tých, ktorí majú radi stretnutia osobné pod vedením lektorov, aj pre tých, čo si radi študujú samostatne v tichu svojho domova učebné materiály. Kurz je zameraný veľmi prakticky, prevedie vás základmi ajurvédy, povie vám o imunite, o zdraví, o zdravom trávení a o tom, ako znútra posilniť vonkajšiu krásu. Kurz ajurvédskej olejovej celotelovej masáže Abhyanga je kurz určený pre všetkých, ktorí robia v oblasti masáží alebo v oblasti wellness a chcú rozšíriť ponuku svojich služieb, ponuku svojich schopností o ajurvédske masáže. Abhyanga je kráľovská ajurvédská terapia, ktorá by nemala chýbať v žiadnom masážnom centre alebo vo wellnesse. Kurz začína v marci, skladá sa z online lekcií, ktoré si študujú záujemci vo svojom voľnom čase, tak aby sa zoznámili so základom ajurvédy, so spôsobom využitia tejto kráľovskej ajurvédskej disciplíny a z jedného víkendového stretnutia, kde sa budú pod vedením skúseného terapeuta učiť prakticky vykonávať túto masáž.
Spánok, bdenie a prebudenie podľa ajurvédy, jogy, tantry a védskej astrológie je nový kurz z cyklu Tajomstva ajurvédy určený pre mierne pokročilých. Dĺžka tohto kurzu je 1 mesiac, skladá sa z vlastného štúdia, z vykonávania praktik a terapií, ktoré sa budeme učiť u seba doma, skladá sa zo živých webinárov a z víkendového osobného stretnutia. Zmyslom tohto kurzu je vysvetliť si hĺbšie, čo je to spánok, aký je dôležitý, ako zabezpečiť zdravý spánok v bežnom dennom živote, čo je to bdenie z pohľadu ajurvédy a z pohľadu jogy a čo je to prebudenie. Ako sa prebudiť do nového dňa, ale ako sa prebudiť aj duchovne v tomto živote. Čo je to prebudenie a aký je to spánok, v ktorom spíme, keď všetky duchovné autority hovoria o potrebe duchovného prebudenia. Kurz začína v marci. Víkendový workshop Kapha na harmonizovanie dóše, varením a jogou je obľúbený workshop, ktorý robíme každý rok. Ide o víkendové stretnutie, kde všetci záujemci sa naučia teóriu ohľadne harmonizácie dóše Kapha, budú spoločne variť, budú spoločné cvičenia jogy určené pre všetkých, budú vzdelávacie lekcie, prechádzky. Ľudia strávia od piatku večera do nedela obeda spolu čas, veľa sa naučia, vyskúšajú, naučia sa nové recepty a čo si navaria, to si aj zjedia. Kurz začína v marci. Ajurvédsky výživový poradca je 3-mesačný základný kurz, ktorý má formu jedného jednodňového osobného stretnutia, na ktorom je vykonaná ajurvédská diagnostika pre každého záujemcu, aby vedel, ako aplikovať naučené poznatky vo svojom živote. Potom si študuje doma 3 mesiace sám video lekcie, ktoré sú mu pravidelne sprístupňované svojím tempom a počas tohto štúdia je 2-krát živý konzultačný webinár, na ktorom môže klásť lektorovi otázky, aby sa utvrdil, že preberené látke rozumie správne. Kurz začína v marci. Ajurvéda pre inštruktorov jogy je kurz, ktorý hovorí o spojení ajurvédy a jogy a je zameraný tak špeciálne pre inštruktorov jogy, ktorí chcú ponuku svojich služieb a to, ako zatiaľ dokázali uchopiť jogu, ponúknuť pre svojich klientov v novom formáte, v obohatenom formáte. Ajurvéda ich naučí, ako rýchlo zdiagnostikovať všetkých ľudí, ktorí sú na danej jogovej hodine, ako vybrať vhodné asany alebo pranajamy alebo jogové techniky na to, aby sa konkrétne tí ľudia, ktorí prídu v konkrétnom čase na danú konkrétnu jogovú hodinu, zharmonizovali a naozaj liečili. Kurz bude v Bratislave a začína v marci tohto roku. Víkendový workshop, ktorý bude učiť záujemcov harmonizovať pitta dóšu pomocou jednoduchých a prístupných jogových cvičení, nevyhnutnej dávky teórie a hlavne pomocou varenia praktického, ktoré robia všetci záujemci spoločne na víkendovom stretnutí, bude v máji, kedy už slniečko začína pripekať a pitta dóša začína šarapatiť. Uskutoční sa v Levoči a bude od piatku večera do nedele obeda. Ajurvéda moja profesia je nosný kurz našej školy ajurvédy. Je to dvojročné štúdium ajurvédy. Prihlasuje sa vždy do 1 ročníka. Je určené pre všetkých, ktorí to myslia s ajurvédou vážne, ktorí sa chcú naučiť ajurvédu v celistvosti, nielen masáže, alebo nielen výživu, alebo nielen asany, ale chcú ju uchopiť v celku, tak, aby vedeli účinne pomáhať sebe, svojim blízkym a aby mohli na základe poznatkov, ktoré v tomto kurze získajú, si založiť aj svoju vlastnú prax. Kurz začína v septembri. Pre všetkých, ktorí nemôžu z akýchkoľvek dôvodov pravidelne navštevovať osobné stretnutia, workshopy, alebo majú takú pracovnú dobu, že úplne nemenežujú svoj voľný čas, sú určené kurzy školy ajurvédy v našej online akadémii. Sú tam sústredené zaujímavé výukové videá,
ktoré si záujemci môžu kedykoľvek stiahnuť a pozerať, kedy majú čas, ako majú chuť a podľa tempa svojho postupu. Nájdete tam prednášky ajurvédskych lekárov, kurzy slovenských lektorov a samozrejme veľa bonusov. No a ako sa dostať k detailným informáciám o všetkom tom, čo som rozprával? Na našej stránke Škola ajurvédy kliknete na vzdelávanie a rozbalí sa vám celá aktuálna ponuka kurzov so všetkými detailami a podrobnosťami. Tešíme sa na vás v tomto školskom roku aj v celom kalendárnom roku.